slovenský jazyk, medicína, historické udalosti, letecké záležitosti, oblasť meteorológie či cestná premávka. To boli témy sobotnejšej kvízovej noci v Čečejovciach. Obyvatelia obce mali možnosť overiť si úroveň poznatkov, prípadne nadobudnúť aj tie nové. Druhý ročník zábavného podujatia si Čečejovčania tak užívali na trhovisku Čečanka. Tak čo hovoríš na dnešný kvíz? Veľmi dobre je zorganizovaný, je tu dobrá zábava, aj dobré jedlo, čiže veľmi je to dobré. Čo hovoríš na témy, sadli ti? Mne sa témy určite páčili, aj mojim spolusúťažiacim, keď sme si napísali, aké sú témy, tak všetci sme sa tešili, že nám vyhovujú tieto témy. Na ktorú tému sa možno najviac tešíš, ktorej si možno najviac doma? Asi, neviem, medicína možno. Niektorí súťažiaci vsadili na svoj všeobecný rozhľad, iní svoj voľný čas venovali svojej poctivej príprave a samoštúdiu. Čo sa týka tých otázok, no viete, no, tak akože každý tu, aj keď je to o zábave, vidieť, že tie týmy to myslia vážne a chcú vyhrať, aj však predsa ide o nejakú cenu. Nie je dobre dávať také tie faktografické témy, lebo potom fakt niektorí by boli mali veľké rozdiely oproti ostatným a ja chcem ozaj, aby to bolo komunitné, aby sa tuto ľudia zabavili. Primárnym cieľom akcie spätej s vedomostnou súťažou bolo najmä upevniť medziľudské vzťahy v príjemnej atmosfére, pri hudbe, jedle, ale najmä pri osobnom stretnutí. Ktorá bola možno taká najťažšia otázka pre teba? Najťažšia, tak s tými lietadlami to bolo celkom ťažké. Tie letové dráhy, pristávacie dráhy a tieto, to bola celkom ťažká otázka. Aj si sa nejako špeciálne pripravoval? Priznám sa, že áno. Ako? Tak veľa vecí som si zisťoval o našej obci, keďže som vedel, že to je jedna z hlavných tém. Chodil som po cintorínoch, po obci, hľadal rôzne informácie, či už na slovenských alebo maďarských stránkach. Zasial som do rôznej literatúry. Myslím si, že aj každý je spokojný, aj príjemne si tu posedíme, porozprávame, som rada, že tu môžem byť. O čo hovoríš na dnešnú atmosféru, ako sa ti tu páči? Robí to dobre, pán starosta? Veľmi dobre. Nech tak pokračuje len naďalej.